Milióny predaných kusov po celom svete, 7 generácií a ikona vo svojej kategórii. Predstavujeme vám nový Multivan, ktorý sme mali možnosť vyskúšať na New Multivan Experience 2022. Nejedná sa o žiadny facelift, ide o úplne nové vozidlo. V porovnaní s predchodcom je o niečo dlhší, širší, no zároveň nižší. Rozmerovo, vďaka platforme MQB, spadá už do kategórie MPV, čo mu nasvedčuje aj posed za volantom a celkový pocit z vozidla. Dizajnovo rešpektuje svojich predchodcov. Nový Multivan prebral kompletnú nálož technológií z osobných vozidel. Spomenieme napríklad EQ-Lite svetlomety s Matrixovou technikou, ktoré sú spojené so svietiacou lištou a sú dominantou prednej časti, prípadne systém autonómneho riadenia. Zadná časť vozidla je kolmejšia a dominujú jej horizontálne dizajnové LED svetlomety. Samozrejmosťou je elektrické otváranie zadných aj bočných dverí, prípadne možnosť otvorenia pod kopnutím. Interiér je kompletne nový, dominuje mu 10-palcový displej infotainmentu a 10-palcové digitálne budíky. Radenie prevodovky je už po vzore Golfu alebo kedy, riešené Swift by Wire a ovládanie všetkých prvkov výbavy je už iba dotykové. Prvýkrát u Multivanu je možnosť head-up displeja či sériová elektronická parkovacia brzda. Zaujímavosťou je, že Multivan nemá stredový tunel, ale iba posuvný stredový stolík, ktorý sa dá posúvať z prvého až do tretej rady sedadiel. Vďaka osobnej platforme MQB môžeme nový Multivan vybaviť aj plug-in hybridným benzínovým motorom spolu s batériou, vďaka ktorej dokáže prejsť aj niekoľko desiatok kilometrov v čiste elektrickom režime. To bol v krátkosti nový Multivan. Plnohodnotné video ti prinesieme čoskoro. Preto nezabudni dať odber na náš kanál a sociálne siete, aby ti nič neuniklo. Vidíme sa u ďalšieho videa. Dovidenia.